pianovke, ale po úraze musel túto záľubu zanechať. Na 30. manželka kúpila heligónku a tej zostal verný. Dobre lehote organizuje už po 3. rok stretnutie miestnych heligónkárov. Priúčil a dohliadal na hranie a Janka Trnáča, ktorého prasali rodičia prišli do lehoty z Podkolania. Najskôr sa predstaví Peter a po ňom jeho žiak Janko Trnáč.